prečo sme sa našli práve my. Privial ti ma predsa jarný vetrík, keď bol voňou mája znavený. Hádaj, hádaj, porozmýšľaj troška, prečo sa stal práve z nás dvoch pár. Padol som ti rovno z neba knôžka, tak si dobre váž ten vzácny dar. Výsadkári, na výložkách krídla majú. výsadkári, Hej, to sú sokoly. oh yeah. Výsadkári, Ako si z výšky dievča vyhľadajú, výsadkárom naň sa darí. Najkrajšie dievky v okolí.